Kokos, však ja to tu dneska ani neodmerám. Poďme sa na to pozrieť z výšky. Toto nie je malý pozemok. Toto je poctivých 2057 metrov štvorcových. Záhrada, bazén, altánok, garáž, parkovanie, alebo všetko naraz. A dom je ako dokonalý bonus. Dom má 2 podlažia a 5 izieb, ktoré sa dajú prirodzene rozdeliť na dennú a nočnú časť. Na oboch podlažiach sa nachádza kúpeľňa z WC. A veľkým bonusom je pivnica pod celým domom, ktorá ponúka množstvo úložného priestoru. Dom sa nachádza vo veľmi dobrej lokalite. Priamo oproti cez cestu je základná škola s materskou. Železničná stanica je vzdialená 1,4 km. Do centra obce je to približne 700 metrov. A mestá Šurany a Nové Zámky sú len pár minút autom. Ak hľadáte dom s veľkým pozemkom, ktorý si môžete upraviť podľa seba, možno ste ho práve našli. Ak vás táto ponuka zaujala, kontaktujte ma a dohodnite si osobnú obhliadku.